Pretože Greenway je spoločnosť, ktorá je expertom v oblasti elektromobility a službách nabíjania a práve preto, že prechod na elektrický fleet vyžaduje ďalšie odbornosti, my sme našli spoľahlivých partnerov v týchto oblastiach, s ktorými sa nám dobre komunikuje a spolupracuje a práve to je výhodou pre našich klientov. Greenway poskytuje svojim klientom komplexné nabíjacie riešenie, ktoré zahŕňa od výstavby nabíjacích staníc na kľúč cez pravidelný reporting, fleetový program a ďalšie nabíjacie služby, ktoré sú potrebné pre spoločnosti alebo verejnosť. Pretože fleetový manažér nemusí komunikovať s každým z dodávateľov zvlášť, partneri VES poznajú navzájom svoje služby a vedia navrhnúť optimálne riešenie.